Atentát na premiéra Roberta Fica šokoval celý svet a dnes je už jasné, že pri premiérovi stáli všetci svety. Fantastickí lekári a modlitby z celého Slovenska pomohli našemu premiérovi Ficovi a dnes je z najhoršieho už konečne von. Na jeho počesť premenovali celú kampaň do eurovolieb. Kampaň za Roberta Fica sa tiahla v duchu slobody a masa Slovákov prišla ukázať, ako majú radi Roberta Fica. Kandidát za europoslanca a osobný priateľ Roberta Fica, poslanec Ľuboš Blaha, prehovoril o premiérovom odkaze pre celé Slovensko. Premiér Fico prosí iba o jedno. Vypočujte si tento odkaz. Je tu nádherná atmosféra, naozaj takto veľa ľudí, keď uvidia niekde na kamerách bratislavskí slniečkári, tak puknú o zlosti, takže ich pekne pozdravujme. Priatelia, prvne začneme vážne, mohol by som poprosiť jedno pivko? A prosím, naozaj mám jeden vážny odkaz od Roberta Fica z Banskej Bystrice. Pozdravujem vás. Ten odkaz znie, že to najrozumnejšou odpoveďou na atentát, ktorý spáchal jeden z liberálneho tábora, a my vieme, kto je Cintula, že chodil na protesty progresívcov, že chodil na protesty demokratov, že tam držal tú vulgárnu zástavu a kričal, nech žije Ukrajina, že posielal listy Zuzane Čaputovej, aká je múdra, odvážna, nádherná, my vieme, kto je to. Prosím, tou najrozumnejšou odpoveďou na všetku tú nenávisť, ktorú produkovali celé roky voči Robertovi Ficovi, až to skončilo pokusom o jeho vraždu. To odpoveďou nie je revanš. Ani na nenávisť. To odpoveďou je, že pôjdeme 8. júna voliť, že sa celé Slovensko postaví za Roberta Fica a že porazíme aj v európskych voľbách do tretice progresívcov. Vence Remos, víťazíme! Ja si vážim to, čo urobili aj komunisti po druhej svetovej vojne, ako tu na Slovensku vybudovali prakticky všetko, čo máme. Naši starí rodičia, naše staré mami, starí otcovia. Vybudovali fabriku v každom okresnom meste. Boli tu nemocnice, stavali sa školy, škôlky, cesty. Ľudia mali sociálne istoty, mali bývanie, mali prácu. A ja odmietam nadávať na celú generáciu našich starých rodičov, ktorí toto všetko vybudovali. Ja som hrdý vlastenec, hrdý Slovák a ja som šťastný, že máme Slovenskú republiku, ale to neznamená, že nemám rád našich českých bratov. S výnimkou Fialu a Černochovej. Dobre, dohodíme sa. A myslím si, že asi to najlepšie, čo sa mohlo Československu stáť, je, že dneska sme ešte v lepších vzťahoch a sme väčší bratské národy, ako to bolo v minulosti. Takže buďme hrdí na Slovenskú republiku a opakujme stále, sme dva bratské národy. A možno, že by som doplnil ešte aj to, čo naozaj sme. My sme Slovania. Ale práve preto ja mám neuveriteľnú dôveru, ale aj hrdosť na slovenský národ. Povedzme si na rovinu. Koľko majú peňazí? Majú všetky médiá. Majú všetky mimovládky. Majú neuveriteľný vplyv. Za chrbtami majú Ameriku. Za chrbtami majú Brusel. A napriek tomu prehrali parlamentné voľby, prezidentské voľby a prehrajú aj európske voľby. Mňa zaujala tá časť o tej Markíze a vieme dobre, čo sa všetci asi teraz momentálne zabávame na tom, čo sa Markíze deje, že? Viete, ja keď vidím Michala Kovačiča, ťažkého neoliberála, ultrakapitalistu, pravičiara, ktorý napísal dokonca diplomovku, aby obhajoval Kaníkovskú dôchodkovú reformu, že zrazu je šéf odborov v Markíze, ako úplný Karl Marx, tak to si hovorím, že to už musia byť riadne zúfali tí naši pravičiari a slnečkári. Celé roky kopali do ľavice, kopali do odborov, kopali do nás. A odrazu, keď už stratil trpezlivosť vlastní Markízy s tým, že spravili z rodinnej televízie jedno hniezdo neoliberálnych slnečkárov, ktorí tu robili aktivizmus, ktorí tu nadávali na smer, šírili nenávisť, hovorili, že sme dezoláti, spomeňme si. A zrazu oni sú teraz tí, ktorí bojujú za odpory, tak im už nikto na Slovensku neverí. Strana demokratí, ktorú vedie Jaroslav Naď, ktorý ma mimochodom momentálne žaluje na súde, lebo som ho označil za vlastizradcu. Prosím vás, povedzte mi, keď niekto odovzdá S-300, náš protiraketový systém, ktorý chráni celé Slovensko na Ukrajinu, a oklame ešte aj Sulíka,
že tu budeme mať natrvalo vyriešený protiraketový systém. Ako to nazvať, ak nie vlasti zradou? Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.